proste úplne inak tak nejak pred ľuďmi vystupovať a vlastne aj ten alkohol bola vtedy taká nejaká barlička, ako sa viacej socializovať. Ale teraz už vlastne roky nepijem a pred dvoma rokmi teda vznikla Alex Vortex a ja som začala parodovať určité spoločenské pomery a proste reagovala som takisto aj na hate tou paródiou, takže som začala v podstate vytvárať aj scénky a vtedy som zistila, že dokážem aj niečo zahrať a tá Alex Vortex mi pri tom dosť pomáhala, že nebola som to úplne, že ja, zároveň som to boja. Ako ťažko sa to vysvetľuje, potom mi ľudia vždy argumentujú, že som schizofrenik, čo nie je pravda. Každý máme v sebe rôzne, či viacej mužskú stránku, ženskú stránku, tak aj Alex Vortex je viac taká, by som povedala, drsnejšia. A ja to takto viem spájať, ale sú samozrejme situácie, kedy som úplne introvert. Ja som práve že aj veľmi tichá. Keď som v nejakej spoločnosti, kde je skupinka viacerých ľudí, ktorých vôbec nepoznám, tak o mne väčšinou nikto nevie, pokiaľ teda nemám takéto niečo na sebe. Ja si pamätám jednu za tvoju sexuálnu scénku s plyšovým medvedíkom. A to by som sa chcela opýtať, že ako to vzniká vôbec, alebo že teda ako ten námet vznikne v tvojej hlave a samotné to točenie toho videa, neviem, že či bývaš s rodičmi alebo s niekým a že kto to točí, alebo že či ako oni na to reagujú. Takže toto bolo vlastne to porno s mackom, ktoré ma v podstate preslavilo, lebo aj celé to video vznikalo ako paródia na One Night in Paris alebo Kim Kardashian a jej videopáska. A v nej teda tiež hovorím, že sa chcem presláviť a že idem natočiť porno, takže sme to teda točili s mackom a je to ironia osudu, že vážne ma to video preslavilo a dosť sa rozšírilo, aj keď už momentálne tuším nie je nikde, lebo všade bolo stiahnuté. A no, tie najdrsnejšie scény, keď ma teda Macko naklada zozadu alebo spredu, to natáčal môj mladší brat. Ako keď poviem mladší brat, nie je to ako nejaký 13-ročný, ale má teda, tak málo rokov. Má 24, ale tak pre mňa je to malý chlapec stále. Ale akože sme zohraní tým a tým, že on má lepšie napozerané tieto filmy, tak mi vedel povedať, ako má mať. Ako sa otočiť a tak. Áno. A ja už som teda pridala tomu ten svoj šarm. Macko tiež zohral určitú úlohu, takže takto to dávame dokopy. A dosť často teda aj mamina ma natáčala, bo ocino proste pri tých mojich tančekoch erotických. Ale ono je to všetko, ako toto sú skôr také technické veci, aj keď sme natáčali to porno s Mackom, tak je to skôr o tom, ako mám držať tie nohy, ja už som mala svalovicu, už som tam zdychala a tých pár sekúnd som to proste to zahrám a ale ľudia si myslia, že doma robíme neviem aké orgie, ale tak. Mne sa tu niekto z redakcie pýtal, že spýta sa jednu otázku, prosím, že ja, že ma povedz, že či by si teda naozaj natočila aj porno? To asi nie, aj keď dlho som bola taká, že babi, čo teda fotí holé fotky, že ako ja som ich nikdy neodsudzovala, ale skôr som prijímala tiež taký ten spoločenský názor, že akože to sú nejaké už, ja neviem, ako nemala som na nich nejaké vyhranené, ale nemyslela som si, že ja teraz proste minule som stala celá holá, proste na ulici som stala úplne holá, proste bobor sem, bobor tam. A nejak som si na to úplne zvykla a zistila som, že mne to vôbec nevadí, že je to úplne prirodzené a vôbec to nič o mne nevypovedá. Takisto aj to porno, ako skôr tam by som povedala, že z takej technickej stránky asi, neviem, to zatiaľ asi nie. Ani teda práca v tomto priemysle by asi nebola veľmi pre mňa, lebo ja som ako skôr taký typ, že mám síce veľa rečí, aj týchto sexuálnych, ale v súkromí skôr nejaké sviečky a už taká romantická Alex. No, to ma zaujíma, ako vyzerá rande s Alex Vortex. Či je to taká klasika, kino, večera, alebo že či naozaj nejaké výstredné miesta preferuješ? No, to ešte neviem odpovedať na toto, lebo Alex Vortex ešte rande nemala. Ono, tie dva roky, ako som teda vystupujem. Počúvajte, keby ste chceli. Ako vystupujem ako Alex Vortex, tak v podstate od vtedy som v celibáte. Nejak v podstate nedobrovoľnom, ale aj dobrovoľnom zároveň. Ja som sa chcela spýtať na to, že ty si teda známa tým, že sa neholíš a predsa v tejto spoločnosti to není úplne zvykom. Máme dôkaz. A keďže si mi povedala, že si nemala žiadne rande odvtedy, tak teda si mi vyfúkla otázku, že ako na to reagujú muži. Ale asi si možno nemala ešte žiaden zážitok s tým, hej? Aj v podstate nechcem nejakého, už teraz, čo by to proste neakceptoval, chcem niekoho, neviem, či chcem niekoho, kto ma pozná, lebo zase
ale zároveň mu nechce spôsobiť ani šok, takže je to také... Raz sa mi stalo, a to bola, lebo mám vlastne jazvu na hrudníku a väčšinou som to teda vždy nejak tým predtým povedala, ale jeden frajer bol taký, že som na to úplne zabudla a keď sme boli vlastne už prvýkrát v tom najlepšom, tak on zistil, že tam mám tú jazvu, vypleštil oči a zostal z toho úplne. Takže neviem si predstaviť, ako by reagoval teraz na bobra napríklad. My sme o tebe už dávnejšie písali článok a odvtedy ťa začali vnímať aj väčšie médiá, dokonca si bolo v televízii, písali ťa v novinách. Ako to vnímaš? Stotožňuješ sa s tým, alebo aké máš pocity? Tak ja som z toho nadšená, samozrejme. Veľmi, ako aj vtedy, keď ste mi vlastne o mne prvýkrát napísali, tak to bolo prvé také väčšie proste médium. Celé to leto, vlastne 2 roky dozadu. A tak to ma spoznala veľká časť Slovenska, vďaka tomu. Ja si to užívam. Je to také pre mňa nejaký Paris Hilton vibe celebritný, ale aj taká slovenská edícia. Ale zároveň, že už mám ten svoj vek, mám 27 rokov, tak to nie je také, ako keď 15-ročný zrazu je teraz, že wow, že beriem to tak veľmi s nadhľadom, skôr si to tak vychutnávam, ale zároveň tiež som taký pozorovateľ toho celého vlastne. Tá moja druhá stránka to sleduje, tu Alex Vortex nejak z diaľky. K tomu tvojmu Instagramu, kde si teda veľmi aktívna a určite tam píše teda veľká časť hejterov, ale kto sú tí ľudia, ktorých naozaj že inšpiruješ, motivuješ a denne ťa sledujú? Nie, práve že nie. Že áno, že si super, že kto je tá tvoja cieľovka? Tak niekedy si hovorím, že vlastne tým, že Slovensko je také maličké, že je to škoda, že nemám takú čisto tých ľudí, ktorí napríklad ten môj štýl si úplne idú. Prečo z nechutenia? Ľudí, ktorých ja sledujem, sú nejaké 2-3 dievčiny, napríklad dajme tomu v Amerike, tak oni to majú presne, dajme tomu, že každá má po 500 tisíc, ale sledujú ich ľudia... Ja nevidím na nej nič také, čo by sa mi zatiaľ nejako, proti čomu by som bol zameraný. Vôbec nie je nejaká subkultúra. Takže neviem. Niečo, nejaký street style. Komenty som pozeral, hej, komenty čítam. Komenty čítam, hej. No toto bol koment, že nepejde im od spojadku natáčať porno s plíšovou hračkou. A to ani z Osandy, že on sa tu pozastavuje nad jednou, povedzme, diskutabilnou vecou, ale ľudia robia oveľa horšie veci na bežnej... Vieš, máš Instagram a ty aj chodíš na nejakú... Na bežnej, neviem ako to povedať, proste non-stop robia oveľa horšie veci. On robí určite oveľa horšie veci, ten, ktorý ten komentár dal. Máme ten e-shop, to je vlastne primárne, potom mám ešte s maminou... A ľudia si myslia, že... ...si to riadím ja sama. Ľudia si myslia, že keď robíš niečo čudné, ale neukážeš to, alebo robíš niečo zlé, ale neukážeš to, že je to v poriadku. Ale keď robíš niečo, povedzme, diskutabilné, smiešné, alebo... možno trošku kontroverzné, že už to v poriadku nie je. Je to náš Luky, no! Čo sa deje? Ale objavil som Alex Ward, tak som si pozrel, čo je to za ženu, lebo neholí sa, vieš, to je moja tematika. Ale ja sa neholím. Že o tej nemala chlapa, čo sa neholí. Počúvam, aj to v tom čete, mne sa zdá, že on hral ty kokos na nejakej takej profesionálnejšej československej scéne. Aby tak? Kto je aby tak? Zdá sa mi, že áno. Že hral za nejaký tým. Ale hodil si tam nejakú ženu, to sa nerobí. Možno by si nemali dávať ženské fotky do profilu ako grázli. Dá sa mi, že je to, neviem. Máš na profesionálnej scéne, aby tak? Si loutový grázel? Ja som si, keď som mal vlastne zvolnil jednu scénu z Game of Thrones, čo tam hovorila Daenerys, že to je clickbait, lulve. OK. Z Game of Thrones bola jedna geniálna scéna, tiež bola múdro spovedaná. Jasné, teraz len boostím. Jedna múdrosť bola povedaná a povedala Snowovi Daenerys, že každý si užíva v to, v čom je dobrý. A on jej povedal, že nie. Ja nie. A to isté v podstate ja. Ja som dobrý v tej vyjebanej hre, ja som dobrý v hrách, ale viac si neužívam, ako si ich užívam, takže... To tiež je na múdro, že ty môže byť v niečom naozaj mazec, ale to neznamená ešte, že ťa to baví, alebo si to užívaš, alebo niečo. Mm. Liga, ty si futbalista a pochopíš, že ten futbal s tými kriplami ťa baví.
Baví ťa? Nie, nebaví. Užívaš si ho plnými dúškami? Ja. S tými galganmi? Nebaví ma to vôbec. A vieš, čo som ti hovoril, že hrával? No, aj za Esubu. Kyber Gaming, Neophyte, Esuba, Čierny Tigri. A biele mačky neboli? Nejako, ja som pozeral tu Alex Vortex. Nevidím na nej nič. Nič, proti čemu by som nejako extra bol zameraný. Na tie komenty som bol zrozený, že proste ľudia znova riešia proste smietky, ale a nezaujímajú ich brvna, ktoré oni robia. OK, mala sex s macíkom natočený. Mi ma zaujímalo, čo si robil ty, keby som videl celý tvoj život. Myslím, že to bolo horšie. Ja som ti preto včera chcel ukázať. Aby ja si som to proste nemal pozerať, lebo tam boli kostie, naozaj masné, a potom tam boli tučky. A taká tam vlastne tučná výža, tá tučka mu povedala, že ona, že im by to nefungovalo, lebo ona je alergická na mačky, ty kokos. Kto by ťa chcel? Aj keby si nebola alergická na mačky, ja by som tam nemohol byť. Ako vieš si reálne predstaviť, keby som ja bol v takejto súťaži? Ako dlho by asi trvalo? Keby som poslal do piče každú jednu asi. No počúvaj, a potom tá jedna tučka, tam povedala, na jedného, vieš, tam došiel, taký pohode celkom chala mi prišiel, neviem. A povedala mu, že ona mala takú, ty kokos, takú zásteru, nejakú sukňu. No, ty sa pozri, jak vyzeráš, to takto chodíš do spoločnosti, veď by som sa s tebou hambila výsť na ulicu. A ona taká mastodonka s takým krčiskom, jak morka. A vlastne to sú ľudia, tých však aj plesníkov aj podobný mazec. To je... Dobre, ale to nevyzerá katastrofálne. Nevyzerá, ale to je jedno, ak môže byť taký výtratý. Ja som včera nedocvičil, dal som z prvej série 5 ťahov a išiel som spať. Taký som bol kvôli tebe. Ty si ho nepustil po obede o zlúknúci. Počkaj, a to je jaký sex s mackom? Neviem, natočil nejaké video, kde mal sex s mackom. Nevidel som ho. Ale s jakým mackom? Plišový medvedík, jasne. A čo je na tom ako? Neviem, ľudia sa pohoršili. To je katastrofa. Ona sa neholí? Neholí som. Má aj fotky, veľa som ju objavil, lebo som náhodou pozeral nejakú módnu show. A ona má celú zástenu, celé žele. Akože, ja na jednej strane neviem, ako, asi by som to nedal, hej, keď sa neholí, tak ako mne osobne to nevadí, hej, však nech každý si robí, čo chce. Ale ja by som to neprekusol, keby má s ňou žiť, alebo tak. Hej. Ja by som to nedokázal prekusnúť, proste neviem. Oj, to je ten level v podstate, ale ja to budem zase z toho hľadiska, z toho už vyššieho, že jednoducho každý tak vyzerá. A to je to ako masky, to, čo ti hovorím s maskami, že proste niekto si dá masku, ty ho žerie, že už keď ju nemá, už je k hovnu, že proste to je ilúzia. To holenie, že žele vyzerá ako tak, je ilúzia proste. Takže ja mám radšej, keď tí ľudia ukážu naozaj, ja napríklad by som v tým absolútne mal problém, že žena má zarastenú šľuku. Ja ani môj šľukať nechcem, ani keby nemala, čiže mne to je jedno, vieš, ja to lízať nebudem. Lebo v podstate holenie má zmysel, hlavne iba keď lížeš. No. Vtedy je nevyhnutné, aby bola vyholená. Aby sa tam dostal, aby si mohol lízať tú sračku. Otázka znie, prečo by si chcel lízať sračku? No dobre, ale ona na jednej strane sa prezentuje ako, že chce byť prirodzená, ale na druhej strane pozri sa, ako vyzerá tí kokosti, akože tie modré vlasy a tak ten jej štýl, hej. Tak to je neskutočné. Tak to nemôže nikoho priťahovať. Tak ona všetko, čo robí pravdepodobne, aby si získala publicitu. No, a to už je hlúpe. To už len to je hlúpe. No ako ľudia sú hlúpi, každý robí v podstate všetko väčšinou pre peniaze, ne? Ale keď ju porovná s tými ľuďmi, ja z nej mám taký dojem som mal zatiaľ, že tým, že zle vyzerala, nikto si ju nevšímal jedno druhé, že proste si uvedala, že ako tak inteligentná, že ako tak rozumná, že nie je ani ako tak zlá. A prišlo a na... Vieš, že tak si povedala, že do prdele, zaslúžim si viac.
a rozmýšľala, ako teda sa zviditeľniť. Takže samozrejme, že je to náprd, ale keď znova porovnám s ľuďmi, tak je to jeden ten človek, z ktorého by som, už keby som musel vyberať ľudí, ktorý by som nechal žiť, tak on aj patrá od toho užšieho výberu. Wow. Že proste samozrejme viem, že robí biedne veci, ale vieš, my keď budeme hľadať človeka, ako som ja, tam, ja som nikam nepohnil. Neviem, no akože... Ja by som sa bál chodiť po ulici sám, keď dostanem takéto reakcie od ľudí. Prečo? Ja by som sa nikam vôbec nemal chodiť po ulici nikdy. Lebo ľudia sú kecavci, Tak je dobré, ale... Posledný kecavci. A možno, že hovorí o tom, že by sa necítil komfortne, alebo tak celkovo, že by sa necítil dobre, vieš, keby na teba zazerajú, šepkajú si a tak, že proste nemáš takú vnútornú pohodu. Dneska som išiel a nejaký počernejší trúd na mňa strašne pozeral. Strašne dlho som nechápal, čo na mne sliedi. Bo som bol vyjavnaný, dával som si bach, aby som nebol hrbač. Ešte, ja som ani nejako, že nečudujem. Ja keby ich nebol kúkať, tiež som na teba kúkaš, ak nevieš, že to, čo sme išli do toho klubu a hentá na teba, že upír. To som aj nepočul, som rozmýšľal, si to nevymyslel. A potom som rozmýšľal, že taká kokotina by ho v tom momente nenapadla. No jo. Ja som aj dneska sem so šéfkou, týko som normálne v kľude bačoval so šéfkou. Normálne šéfka ma žrala a ju, to bol veľmi divný sen. Normálne šéfka, ty kokos. Rozumná, relatívne dobrá šéfka. To je neuveriteľné. Kto je toho povedal? Že zažijem rozumnú, relatívne dobrú šéfku. Kde je to vlastne tá Alex? Čo to je za šľuku? Ona je nejaká čo, akože... No, YouTuberka, alebo akože, čo to je, hej? Asi YouTube, ale nepovedal by som, že ja neviem, či je YouTuberka. Aj, nevypadala si od... A blogerka. Blogerka, ale to kde dávajú tie blogy? Čo to je? Kde to je na Instagram. To je Instagram, hej? To blog je Instagram. Asi. Že Instagramerka. Ale sa čudovalo, ona nie je až taká známa. Na Instagrame koľko sleduje? 36 tisíc ľudí plus mínus. A že to je známa? No nie, len že ju pozývajú na módne prehliadky a takéto veci. Vieš, že toto sa čudujem, že tak málo ľudí ju followuje, dá sa povedať, a už aj do televízie nejaké väčšie pozvu, vieš, a niečo ako Fatty Pillow. Možno, že je jediná svojho druhu v tom, čo robí. Tak určite. Videl si nejakú inú chlopatu, ktorá by sa nebála povedať, že sa neholí? Akože aj z Instagramu môžeš mať peniaze? Neviem, asi aj keď to hovorí čierna mačka, abstak. Abstak čierna mačka. On je čierny mačiek. A kde si taká čierna mačka? My by sme mali názov týmu... aký by sme mali? Králici. Králici by tam boli, zajace. Ty by si mal byť koučom čiernych mačiek. Ja by som bol geniálny kouč, ja by som im naučil, ako sa hrajú kombinácie, ako sa má plán. Nekto je halu, že teraz už fakt, keď si populárny, tak zo týchto sietí už skoro zo všetkých dokážeš vyťažiť peniaze. Chceš sa nejakou pičovinou preslaviť alebo tak? A si závodov. Ja som sa pýtal Sušenku, že čo tou kompozíciou chceli dosiahnuť. To bol Brown. Kto tam bol?
Že Jarvan. Brown, Jarvan, Lee Sin, že akože prečo si zobrali tak najpäčšiu kompozíciu, ktorá v podstate nemá kvalitné komba. Ako má komba, ale ťažké ako piča, som povedal, čo čakali. Že Lee Sin odkopne štyroch niekde a Jarvan do nich hneď hodí ultimu, tak ťažké ako piča na exekutnutie. Ako basket tu bol? Nie, vtedy hneď dávno, ale neodpovedal mi. Neodpovedal mi, že čo... A mňa by nám zaujímalo, že čo to čakali, aký mali plán. Že aké komba s tým chceli robiť. Lebo to je katastrofálna kompozícia Brown, Jarvan, Lee Sin. Ten Lee Sin tam úplne kazí na totálku. Ako Jarvana na tope, Lee Sin v džungli. Ako Jarvan nebol najväčší problém. Najväčší problém podľa mňa bol Lee Sin do tej kompozície. Lebo Brown s Jarvanom ešte majú ako takú synergiu. Hej, tam to ešte vidím fungovať. Ale Lee Sin do toho už vôbec nevidím. Lebo jediné, aké kombo by bolo spraviť, ako som povedal, že odkopne a na tých troch odkopnutých, lebo oni sa vtedy nemôžu hýbať, keď letie odkopnutý, hej. Na tých troch odkopnutých by hodil Jarvan tú ultimu. A ty vieš, aké ťažké je to spraviť. A už duplom proti profesionálnym hráčom, ktorí vedia, čo chceš spraviť plus minus, hej. A najmä sa nečudoval, že tak vysoko prehrali, pretože to sú, ako som povedal, to ako neviem, čo od toho čakali. Oni vlastne chceli vyhrať tú early game? Neviem. Aj to je pičovina, lebo oni sa nejako extra nesnažili. No tak práve to, že oni nejako ako... Oni sa nejako nesnažili urobiť nejakú domináciu v nejakej línii, proste ten Lee si nekempoval nejakú líniu, že ich ho zdominujeme cez niečo. Ja som tam nevidel žiadny plán, nič. On ten Lee si má v 10. minúte 0-0-0. Lee Sin. 10. minúte 0-0-0, to je... A ďalšia vec. Tuto v profesionálnom... Tuto v týchto, u týchto ľudí, ktorí to už vedia, hej. Ty nehrá nemôžeš žiadne early game, lebo... Ako reálne, ako vyhráš early game proti týmu, ktorý to vie hrať, vieš. Lebo early game je hlavne založené na tom mentálnom strese. Že tých donútiš hádať sa, nadávať mu, prečo zomie a prečo jen kazí hru. A vieš, toto nefunguje už, tuto. Takže early game sa nemôže. Hrať stratégiu early game by som v živote nehral na takejto úrovni. To je pičaj. Jedine, že sa tak masívne spoliehaš na svoje schopnosti 1v1, že dokážeš ho zdominovať, fakt. Na linkách, že ich dokážeš zdominovať. Ty potrebuješ vyhrať nejakú linku. Potrebuješ sa od niečoho odvíjať. Jasné, linie môžeš vyhrať, to znamená, že si vyhral early game. Early game znamená, že ich do 15. minúte, že nemajú inhibitor, hej. A to je dobre, veľmi... ja hovorím, že musíš mať na čo stávať tie základy. A je veľmi ťažké zničiť do 15 minút inhibita. Ako nehovorím, už sa to podarí z času na čas, ale... A tak čo by na to nemôžeš hrať? No veď, na takej úrovni nemôžeš na to hrať. Lebo tí ľudia... to je veľmi ťažké spraviť. Ako keď to spravíš, tak si v suchu. Lebo potom už tvoj tým si uvedomuje, že tlačíme ďalej. Vieš, lebo náš tým, keď toto spravíme, náš tým sa stiahne a my necháme druhému týmu, nech si zabije veľkých miniónov a nech na nich získava plno zlata, plno skúseností. Hej. Lenže toto v profesionálnej scéne by nevadilo, lebo oni by nemali čas. My automaticky by sme išli dole, stred a kým by jeden bránil, padla by im druhá väža, tretia väža, inhibitor. Potom by už bránili dvoch super miniónov, už by im padla ďalšia, potom by bránili troch a to už je koniec. Ja keď som to kúkal, tak keď som to sledoval tie hry a tak... Tak fakt sa mi zdalo, že 50% tých hier, možno ja neviem, z 12 tých, čo som videl, tak možno tak 6, už ten druhý tým prehral v tých píkoch. Áno, tie píky strašne veľa rozhodujú, lebo ja by som povedal, že tí hráči sa silovo nelíšia až tak brutálne, aby robili tie rozdiely. Proste oni sú všetci približne rovnako kvalitní, sú tam rozdiely, ale vieš, nie je také veľké, že by jeden hráč proste to celé stiahol. Takže tam tie piky tiež rozhodu najviac, tiež to hovorím, že ten tým, ktorý má oveľa kvalitnejšie piky oproti druhému, že ten tým má vyššie šance, čo potvrdil aj ten zápas z Osušen, keďže som povedal, že tam toto sú katastrofálne piky, ak tento tým naozaj vyhrá, to by som sa čudoval, ak si vyňa. Prehrali 23. minúte. Prehrali, no však, ale tak to bolo očakované, vieš tam. Preto sa čudujem trénerovi, že prečo ich takto postavil. Mne to zdá, že veľa tých tímov ani nemá trénerov, možno nejakých takých fakt, že radcov alebo také niečo. Ty si povedal, že nemajú trénera, tak teraz nemajú?
Tak mali tam nejakého, ale že by bol aj ten tréner na nejakej kvalitnej úrovni, vieš, to je ťažko, neviem, no. To je... On musí mať určite nejakú víziu v hlave, ako chce vyhrať tú hru. No aj že... Mne to koľko razy príde, že ty sa musíš rozhodovať do sekundy na sekundu. Že to nie je, že máš plán a tak toto pôjde, ale záleží, čo druhý tým pikne, hej, že to je... Ja by som inak driloval. Ja by som driloval tak, že nepozrieme sa na to, čo oni majú, hrajme si svoj plán, svoju stratégiu a majme geniálnu synergiu. To znamená, ja by som nepozrel na to, čo druhý tým nejako extra má. Ja by som išiel po tom, čo najlepšie viete hrať, a to, čo najlepšie viete hrať, to, čo ste komfortní, z toho skúsime vytvoriť čo najlepšiu synergiu. Rozumiem? No dobré, ale to ti môžu zabanovať, hej. Áno, preto by toho bolo viacej, vieš, tých stratégií a tých píkov, vieš. Bolo by toho viacej. My sme si, to je niečo ako na futbale sa trénujú kombinácie. A nie kombinácie, ale tieto veci. Aj v hokeji, vieš, naučené, ak sa to volá, no naučené kombinácie, naučené taktiky. A toto isté by platilo aj v ligu v podstate, že ty máš isté synergie z rozličných vetiev. Rozumieš, keď ti zavadnú povedzme Brauma, tak už nepôjdeme stratégiu Braum-Malfit, alebo kto je doby s Malfitom, Jacio-Malfit povedzme. To je synergia, vieš, týchto synergií by sme mali viacej približne. Niektoré boli lepšie, niektoré horšie, ale určite by tam nebola synergia tak katastrofálna ako Jarvan a Lisi, ne? To je moja pointa. A hlavne by som trval na tom, aby hrali čo najlepších šampiónov, ak sa dá, lebo naozaj to je stres, to je plus ešte, keď sa musíš koncentrovať na milión skillshotov, to myslím, že každý rozumný až mi uzná, že je najlepšie a čo najľahších šampiónov a najefektívnejší, lebo na pódiu stres, svetla, jedno s druhým, dajme tomu, tam máš toľko veľa faktorov, ktoré ti znižujú tvoj skill, vieš, ty nie si doma v klídku. To je pravda. Takže tam treba pozerať na všetko, veď toto podľa na trénerom strašne veľa vecí uchádza. A to sa nemôžeme čudovať, nemôžeme čakať od ľudí, že budú vnímať za veci, ako to vnímam ja. No pravda, fakt by mali hrať niečo jednoduchšie, niečo. Čo vedia, že nedokážu až tak posrať, hej. Áno, to je najdôležitejšie, že to je jedna z najdôležitejších faktorov. Lebo hovorím, ty hráš proti hráčom, ktorí to vedia hrať, ty hráš proti hráčom, ktorí vedia dodžovať. To znamená, ak si píkneš ťažkého skillshotera, môžeš vyzerať ako clown. Malfita by som naozaj preferoval. Aj keď on sa dá vydodžovať, ale tak, hovorím. Malfit, Braum je dobrý, Brauma tiež uznám v podstate, Alistair uznám tiež v týchto tímových hrách. Ako v tímových hrách uznám šampiónov tej solokiu, neznášam, lebo ako hovorím tam. No dobré, ale ako Malfita hrať ako na tope? Asi jedine na tope, no. To je veľmi ťažký pick na to, mi to príde. Není práve. Uhrať tú linku. Nie, ty ho harasuješ, ty kvečko ho iba harasuješ, vždy do neho dávaš kvečko, potrebuješ manu, nejaké dorany alebo niečo, to v podstate ten človek by si ho natrénoval, vieš. Ja by som mu povedal tomu toplanerovi nejakých šampiónov, ktorý by som si predstavoval, povedzme 5, 6, 7, a on mi povedal, ktorých z nich je schopný hrať na kvalitnej úrovni, ktorých nevieš, to by, vieš, to by bolo na dlhšie lakte toto, vieš, to je práca, ktorá by trvala nejaké. Ako áno, pre mňa osobne mi sa strašne momentálne ľúbi Vladimír. Jasne, Vladimír je masívne silný, ale Vladimír, jemu chýbajú tie stany, tie crowd controly, ktoré my naozaj potrebujeme. Že potom by sme museli niekde strašne dobehnúť ten stan a tieto veci. On aj nie je ťažký, to je pravda. Vladimír prichádza vždy do úvahy, ale ten crowd control mu chýba, čo je jeho mínus. Hlavne v týchto tímových hrách, kde ty naozaj potrebuješ stanúť tých ľudí. Potom povedzme Jax by bol dobré. Áno, Jax potrebuje itemy. Jax je dobrý pick, no. Potrebuje itemy, Jax. Čo gad je teraz celkom silný? Napríklad ja by som na mide nepreferoval Assassino ako LeBlanc, Zed a podobne. Lebo... Ja preferujem skôr ľudí, ktorí majú AOE damage, ktorí vedia v tímových súboch strašne naložiť čo najviac ľuďom.
ja by som skôr preferoval Sindru, Zieru, dajme tomu, ale Ziera nebude asi taká dobrá. Ale nie, nie taká zlá si myslím. Ako reálne si myslím kombinácia Ziera, Malphite, Zia Malphite, Ramus, dajme tomu, že tam by sme mohli lupnúť, Zia by mohla byť dole ako support, povedzme, Vladimír by sme mohli lupnúť na stred, vďaka tomu, že máme strašne veľa stanov, ten Vladimír by tam mohol byť ten masový damage potom. Vlastne tam už ja by som mal úplne iné vízie, rozumieš? Tam už by si videl tú synergiu, keby si videl tým Malphite, Zia, Ramus, Vladimír nám ide. Tam už vidíš tú synergiu, je ti to jasné, vieš? Malphite skočí, Zira hodí masívnu ultimu do toho hneď veľkú, hej. Vladimír do toho hneď lúpne s obrovským damageom. Ramus do toho nabehne zaujé damageom. Tam už vidno tú synergiu, je tak? A na ADC by si hral čo? Tam už je to jedno. Ale tá istana je asi dobrá tiež. Tá istana kolok. V podstate AD diálka, tou by som nechal voľnú rolu. Voľný výber, hraj čo vieš najlepšie hráč, čo najviac sedí. Tam AD Diaka napríklad mňa vôbec nezaujímala, lebo jeho ja považujem za najneužitočnejší pick naozaj. On je len tam od toho, aby robil damage väžiam. A my ho máme ochraňovať. Aby robil damage nepriateľom a keď sú nepriateľa mŕtvi, aby robil damage väžiam. Takže tam by som nechal úplne voľnú ruku. No tak nie úplne. Potom Ben, takto, Ben sa dá hrať. Sivir by sa takisto hodila. Lebo Sivir vie dať ultimu, ktorá zrýchli všetkých, pokiaľ mu nezmenili. To je masívna kvalita. Vďaka tomu sme schopní vyhrať celú hru. Takže áno, sú niektorí AD diálke, ktorí by som preferoval. Sivir sa mi ráta z tohto tímového duchu. Vayne. Vayne je dobrá podľa mňa na proti tá hráčom, ktorý to vedie hrať. Malý range, ťažké laning phase, nezabude, oni ťa vypokujú ako piču. Vayne. Jinx, Kog. Jinx, Kog, Tristana, Sivir. Ešte tam niekto je. Lucian, neviem rád. Neviem páčiť, ale toho by som sa snažil držať ďalej. On je silný, ale... Ale on je pripadá si ešte taký skirmisher, taký ako Vayne, taký jedna na jedna. Aj no. On mi nepripadá ako tímový šampión. Ja preferujem tímových šampiónov, lebo je to tímová hra. Kog je tímový, Tristana je tímová. Tam by si mohol hrať aj Karthusa. Nám ide. Jasne, takisto proti Karthusovi nemám veľa vecí, iba tu, že nemá zase ten damage. To znamená, Karthus by musel byť potom na miesto Vladimíra. Ja by som jednoznačne chcel, aby traja ľudia od nás mali stany, aby traja ľudia mali crowd control masívny, jeden damage dealer, povedzme, ktorý ho nemusí mať. A potom je tam ten AD diálka, ktorý by slúžil ako taká tá utilita. Od neho by som tiež chcel, aby nejako prispieval do týmu, preto preferujem Sivir. Lebo to ultimo vie zrýchliť, hej. A to je geniálne. Si zober, keď zrýchli kompozíciu Malphite, Ramus, Zira. Holy shit. Si predstav to, jak to bude valcovať. Ale okolo toho Barona... Traka by... Ja sa takisto by som preferoval, že ja by som nedával tých trakov alebo baronov. Ja by som tam vždy baitoval druhý tým. Vhodníme to, dajme sa na to bacha. Ja by som určil niekoho, napríklad supporta, povedzme ten dole, lebo ten má najviac času, najmenej sa musí nejako sústrediť. Niekto by bol určený na to, aby musel zvládať, kontrolovať tie zóny. Tie zóny na začiatku, ten rak. A Heralda barona už jungle, no. Hovorím, tam by niekto, kto by to zvládal. A keby to nezvládal, tak by sme našli niekoho iného. To... Lebo naozaj, to treba zvládať aj vtedy, že ty tam máš, povedzme, čierne. Nič tam nevidíš, vieš? Ale tebe v hlave cinka. Cink, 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 tu niečo nehrá, oni ho môžu robiť, vieš? Takéhoto človeka by som chcel vytrénovať, ako som ja. Vlastne človeka s tým inštinktom, ktorý cíti, že niečo tu nehrá. Aj keď samozrejme, často sa stáva, že cítim a nie sú tam. Ale proste to je vždy lepšie cítiť. Viac, ako cítiť menej. Proste niekedy, keď chýba ten spodok a nevidíš draka, treba to ísť pozrieť, či ho náhodou nedávajú. A toto im takisto chýba tým profesionálnym hráčom, oni nemajú tie cinkanie v tej hlave, ten inštinkt toho.
Alebo si povede, že kadia na to, že jeden drak nič neznamená. Tu nejde o toho draka. Tu ide o to, že my ich tam môžeme zabiť a to už znamená niečo. Mne niekedy veľa, že tie profesionálne hráče, keby sa aj báli, a keby sa báli. Ja nemôžeme... Hovoríš to profesionálne akože v globále celkovo? No nie, tí čo hrajú tie hry na tej scéne, že niekedy vedia, že druhý tým robí draka, ale pustia im ho proste, pustia. No dobré, ale ja som to myslel, že či myslíš Československu akože... A v globále, nie Česko. To sa pýtam. Nie, si mi tudy. Dám si one. Pustím si Atom, pozriem, čo je tam nové. Proste ako hovorím, tam je strašne veľa faktorov, ktoré treba zohľadňovať. Strašne veľa. A ako som povedal, trval by som na tom, aby traja mali silný crowd control. Traja z nášho týmu musia mať silný crowd control. A potom ten jeden môže byť bez neho, hej? Nejako extra. Ale nie je možné, aby sme mali v týme troch, ktorý nemá kvalitný crowd control, lebo to je kľúč. To je kľúč. Ty pokiaľ nezastavíš tých kvalitných hráčov naozaj, pokiaľ nedostaneš výstan lokovať, tak tvoje šance na úspech sa strašne znižujú. Lebo to už nie je solo queue, to už nie sú totálne kripli, kde si môžeš dovoliť hrať, čo chceš. To už naozaj tí ľudia vedia viac, no a tam ty potrebuješ ich stan locknúť. Lebo ak ich necháš voľnú ruku pobehovať okolo teba, kajtovať a iné sračky robiť, tak to nebude pre teba moc jednoduchý špís. Ja si neviem predstaviť, že za ako kompozíciu môže Lee Sin fungovať. Ako videl som Lee Sinov, ktorí dominovali. Ale Lee Sin je ťažké na zahratie. Keď už by som chcel, ako ja by som mal problém aj s Lee Sinom v týme, ale to by musel byť hráč, ktorý naozaj geniálny Lee Sin. A koľko je takých ľudí? Lebo keby druhý tým vedel, že on je geniálny Lee Sin, tak Lee Sin zabanujú vždy aj tak. Lee Sin mi neprepadol do úvahy nikdy. To je klasika. Odkiaľ je ten posledný potkan? Ten potkan to je. To je 8. Pičný Slave Hunter. To sa neznačil na Slave Hunterch. Moc zabijú. Moc zabijú takto, pokiaľ nemám kamufláž slušnú. Mal by som si tu kamufláž vytrénovať. Aby som si naozaj vytrénovať na stovku. Ešte raz sa mi to stane, tak si trénujem kamufláž na stovku. A teraz sa mi to stane znova. Dobre, ako som povedal. Tu potrebuje človek kamufláž na stovku, už má to opolné zuby. Ja sa nemôžem takto medzi nimi zjaviť.
Tak toto musí byť. Keď to bude na stovke, tak je vysoká šanca, že pôjdem ako prvý. Že kolo mi začne ako prvému. Alebo že ma uvidí čo najmenej ľudí. Hej, toto je to, čo mu hovorím. Že objavil som sa v strede medzi nimi, ale nikto ma nevidí. Nikto ma nevidel, že som sa mohol hýbať. Poté mi sem. Zadaj to 3 stromy ich ťahať asi. Odmýšľam, jak to spravím. Ako čisto teoreticky môžem ísť sem. Dať mu bombu do hlavy, to zloží. Potom bežať ďalej. Tomuto dám bombu do hlavy a bežím ďalej. To sú už ťažšie pakety títo ľudia. Bombu do hlavy. Som zložil ďalšieho, bežím za stromy. Na teba nevie trafiť, čo je fajn. Bežím za tento strom. Neviem. Čo, Lukino? Čo nevieš? Či by taká tímová, príliš tímová kompozícia, či by fungovala. Lebo oni by si dávali na to pozor. Oni si dávajú na všetko pozor. Ja viem, ale to sú väčšinou piky závislé na svojej ultine a bez tej ultiny majú problém. A môžeš takto povedať? Žiadny pik nie je závislý na svojej ultine. Každý jeden šampión bez svojej ultimy dokáže spraviť. Ja by som napríklad na mide hral LeBlanc. Nie, to ja by som nechcel. LeBlanc má veľké problémy. Na takýchto úrovniach. Ona dokáže jedného kaličiť, ale to nestačí. Toto zoberiem, toto. Stačí. Nestačí. Máš rovnako kvalitných teammateov. Nestačí jedného dáva dole. LeBlanc je v podstate zase ten šampión, ako... To už Žiače Zeda by som preferoval ako LeBlanc. Žiače Zeda. To zoberám, toto. Mne sa LeBlanc páči. LeBlanc je assassin. To je vymaže jedného. To mne stačí. Potom viac damage. Heimendingera by som preferoval napríklad. To je pick, ktorý si musí postaviť setup. To je pick na siegeovanie. To znamená, s ním by si musel postaviť kompozíciu na kvalitný siege. To znamená, s ním Lux by bola dobrá. Ale potom, kde by si dal Heimendingera na top a Lux na mid, alebo Lux dole. Heimendinger môže ísť aj na ako ADCčko. Môže ísť, no... To je siege kompozícia, tam by si okolo neho potom postavil siege team. Že by som dal Heimendingera z Velkozo. Myslíš, že by mohol fungovať na bote Heimendinga s Velkozom? Mohol. Čo? Hello, guys. Prečo? I don't know, dude. Ja tu nemôžem chodiť medzi týmito Slayer Huntermi. Tí idioti ma zabijajú, nemám na to vestu. Nie som na to vytvoril. Slave. Nie
Ja som vytrénovaný na nich. Nemám brnenie, nemám perky. S Levantej sú problém pre mňa už. Koby. Veľký problém. Ak to spravím, vysajem sa na Slevanteho. No vysaj, vysaj. Ak ja by som chcel dávať Slevanteho, lebo... Ventrum! Dávam veľa skúseností, ale nedávam ich. Stále ma vidia ako prvá. Zostávam tým ich pokrtov. Má vent. Ja sa čudujem, že ešte hráš v tímové hry v prvom rade. Čo? Že hráš v tímové hry, aký to má zmysel. Hrať s idiotmi. Tak. Keď si sa ma opýtal, čudujem, že ešte žiješ, aký to má zmysel žiť. Nie, to je obrovský rozdiel, lebo ty si môžeš vybrať. Či môžeš hrať s idiotmi. Ja sa nemôžem vybrať. Môžeš sa zabiť. Nie, nemôžem sa zabiť. Asi ťa vypne za chvíľku, že nemôžem jebať kokotiny. Toto si povedal ako kokotinu maximálne zrna, ktorá nám vie nasrať. A si sa smieš na ňu ako najväčší pán. To je klasika. Tak ja som rád, keď ťa môžem nasrať. Nič, ja si pôjdem. Nemôžem bojať pri Slevantem, pokiaľ nebudem mať. Prečo nehráš kam? A teraz nehráš kam, teraz toto. Toto chcem vytrmovať trochu. Nie, unavený som. Mal by som ísť cvičiť. Som príliš zničený. Skam je zase hra, kde sa treba sústrediť, kde sú nervy. Kde nikdy nevieš, že sa objaví, možno bude sústrediť sa na to maximálne. A nemám na to. Nemám na to síl. Keby som na to mal síl, tak to mám. Nemám na to energiu, ale... som unavený, som zničený, cítim sa jak sračka. To hovoríš každý deň, že si v rozkuse. Keď hrám s Kam alebo Ligo, tak sa cítim o niečo lepšie. Než by som to nehral. Keď sa cítim extra fatálne zle, tak... hrám hry, kde sa dá oddychovať. Lebo u mňa je rozdiel, že cítim zle alebo fatálne zle. Áno, zle sa cítim. Ja mám boosted. Fuck! Ale keď sa cítim fatálne zle. Lebo ja nezapnem hru, keď viem, že nedokážem podať výkon. Toto je rozdiel medzi mnou a kokotmi. Lebo proste ty vieš. Ty vieš, či si schopný podať výkon. Ty to cítiš pred tou hrou, že ako... že aký si mázec, ako si trúfaš, ako nie si unavený, ako sa chce sústrediť na to a potom zapneš alebo nie. A keď viem, že nepodám výkon, tak na čo by som to zapínal? Proste z kamene nepodám výkon, lebo som unavený, nebaj ma na to sústrediť. Alebo ja by som to povedal, proste unavený som. By som robil chyby v tej hre. Zle by som mohol mieriť a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Môžem zapnúť tak. A dostal som sa, som naspäť v dome, odtiaľ som vyšiel. Pred spaním som ešte vyšiel z toho baru. Som naspäť doma. Z tohto hľadiska je to fajn. A táto na Atom, to je veľmi kvalitná vec. Veľmi kvalitná vec. Tak musí byť, keď sa z nej znova vrátil. Víte, teraz som prehral kolo. Je to náš Lukino. Prehral kolo.
Všetko som asi vybral, nič som to nenechal. Aké nože, ale tie nože môžem hodiť. Nemôžem tu byť v týchto zónach, kde sú tí Slayhuntery. Už ich nedávam. Nedávam ich, lebo nemám tie perky, ktoré potrebujem, som vytrenovaný na nich. Lebo ja sa objavím vždy v strede a oni sa objavia okolo mňa a oni všetci do mňa začnú strieľať. To je veľmi ťažké prežiť, pokiaľ nemám to, čo potrebujem. Takže skúsim sa hýbať túto v tejto zóne. Budem sa hýbať túto dole, okolo tejto križovatky budem chodiť. Asi. No a títo sa objavia okolo mňa, ne? Lenže títo na rozdiel od Slayhunterov mi dáva som prvé kolo. One and VK. K tejto stihnem dojsť? Stihnem. Dáme jednu round do hlavy, tu zloží. One end. Defusing, what is this? Tyta? To takhle jsme vyhráli. A defusoval bombu, vieš? No. A chýbalo mu 0,001 sekundy na to, aby to defuzol. A prehrali. Tak to bolo tesno. Vanka? Má slušnú boxerku, čo? Čo máš za boxerku? Áno, ty máš tu Mountain Claw. Slušná boxerka, toto je slušná vec. 9,20. Ja mám lepšiu. Ja mám 10-23 kvôletný Duster. Bavíš si teraz Scum? Scum je hrať ťažšieho súdka, na ktorú potrebuješ byť pripravený. No som nazbieral znova veci a znova som plný. To je trošku problém znova. Rasty AK 47 som zobral, to nechcem. Možno som preťažený. Potrebujem nájsť obchodníkov, no. No daj. Nájdem obchodníkov, to nebude dobré. Mne sa pozrieš do bane, čo tam je. Je tu v bane niekto? Nie. Dobre.
A potom cvičiť aj. Tak nejakými vlasy uskúm do kvalitnú úroveň. Posledný keď som si umiel dlhé vlasy, zajtra im mal do Spigo. Zajtra ideme do Ola. Konečne. Ah, to ťažká tematika. Žiť na svete prípakov. Podľa obchodníkov stretnú, no. Máče tu si jedno kúpiť. Zase Slave Huntery. Zase mám... Wait. Zase ma zabili. Hovorím, toto reálne sa prežiť nedá, pokiaľ... Pokiaľ nemám tie perky, ktoré potrebujem, no. V týchto zónach chodiť nemá nejaký zmysel. A týchto slevám teda už dávať nebudem. Vždy sa objavím v strede a aj keď mám 100 tichosť, aj keď mám 100 stealth, aj tak začínam ako prvý. Keď som prekter? Čo je veľký problém, začínam ako prvý. Máme veľký problém. Ako sorry na to, že nemôžem proti ním hrať, ale menej skúsenosti dostanem od týchto, ale tak... Kobe? Kobe ne. Je to náš Lukino! Poď pod len. It's a nash, looky now. Dávať veci. Tak povoriť. No. Granáty možno budem potrebovať. Maska. No nič, že mi neostáva, len... Nechať tu jedno brnanie. Jeden stýl.
Ty máš čo? No. Dám si trochu jedla asi. Či ja nemusím si mať jedlo v podstate. Dobre. No to zase budem hýbať. V tomto kruhu. Chvíľu. Keď ja som mal asi ide? No už musím utekať. Musím utekať sem k týmto stavom. Ja, kombek sa je nepadneš. PS4. Hadeľa, že nemá tu zbraň. Šiesti gurmet. Sonárny gurmet. Šiesti poradný gurmet. Co mi nie? Dneska dáte píško teda. Je to náš píšky boj! Gurmet. Dneska dáte píško, tak budeme spáť. Zajtra ideme do Trenčína. Kúpať Gucci mikinu. Čo? Gucci mikinu. A budú si chcem skúpiť. No. No. One heaven, one big side of the B down, one city, big side clear, big side clear, one city. Thank you.
Panenka. Majem tohto posledného gormána dostať. Čo to má za gormána? To má žrasty zbran? Mám pane Mikare? Kde mu zmeň? Máš jasný. Koľko mám? Preťaženie mám. Mám veľa mesa. Ale aj tak veľa mesa. V podstate toto používam proti radiácii. A proti toxiku používam antitoudu. Toto mám na radiačnú rezistenciu. Čiže toto môžem zjesť. Poďte si. Veď potrebujem naozaj obchodníka. Tam sa zbaví nejakých vecí na zmer. Mám problém. Do mesta pozrieť, či náhodou neobnovil tovar. Banditi ma napadli. Ty nevedli. Kde ste? Heaven. Poď do nebíčka! Poď do nebíčka! Lúky na ivku sa do nebíčka. To mi povedal Žvajcroda. Lúky na ich normálne volá do nebíčka. Love heaven. She was. Luki na ich volá do nebíčka, tomu verču čo. Čo? On ich vždy volá do nebíčka. Čo sa stalo? Ty voláš do nebíčka vždy. A do toho hovoril? Ty. Na stejno? Ty si hovoril, že voláš do nebíčka. Stejno bol na nejakom pohovore do práce. Ale hovoril. No? Písal včera, či pred dňami, že vyhľadám. Sa zvedám, aké pikošky dopadnú, čo povie. Aj do jakých zvedám to je. Nie, to nepovedal už. Káč? Bude to káč? Neviem, čo bude robiť. Uvidíme. Možno bude vyjavať fúzi. Vyrábať fúzy. Umelé brady a tak, parochne. Bude mi čo vyrábať fúzy? Chce ani náš fúzač. Aké fúzy? No páruchne fúzy, brady. A tieto záležitosti novodobej doby. Stehno je náš fúzač. Stehno je náš fúzač. Náš fúzač má kolí. Zaspievaj. Stehno je náš fúzač.
On je za to strašný fúzač. Cestera? Fúzač. Však ty vieš, že je fúzač. Tak fúzuj s ním tiež. Cestera je náš fúzač. Cestera je náš fúzač. To ja fúzuje. Rád. Náš fúzač. Stále sme preťažení, Kriste, páne. Toto jedlo je hovno. No asi dlho sa vedno, ja som preťažený. Jedna je náš fúzač. Ktorý rád fúzuje. Ktorý rád fúzuje. Idem do mesta. Okay. Neviem, prečo stehno fúzuje. Máme, jen mám kvak. Ten HP, mám. Forklift, ten HP. Zase začína, že 10 HP pri tom prdvie. Môžem mať aj 15. Čo? Pohoda Lukinu. Však mi to ukazuje, keď ma zabije, koľko som ho nechal. No. Áno. A kde možno sem už nechaš také divné čísla, veď mu niekedy dostal 11, 12, 14. Tak ja to zaujímavé dobrý vždycky. Áá, takže aj tak si vymýšľaš, dobre. Nie, je to úplne jedno, lebo keď ho trafíš, tak či tak mu, keď ho trafí raz, tak mu dá hit za 20, vieš? Dobre, ale tak môžeš povedať presné číslo, aké máš, to je tiež jedno. Ale nemusím. Nemusíš, ale prečo by si nepovedal, však vidím, že má sa... Lebo sa mi nechce. Áno, tak to je tá tvoja ležernosť. Na to sa ukazuje. Ukazuje. Dobre, nepíčuj. He's on the side, what the fuck, Green? Možno by som mal nosiť SSHčko. Že by som mal nosiť túto helmu. Aha, posibo. Tak ja nosím tú pánovicu. Pozrime, aké zbrane sú tu, možno budeme mať nejakú mačetu. Vlastne? Seba zvrky. Nemá Daigo, má len Soviet Army Knife. Coming back. Nie je zlý. Nie je zlý tento Soviet Army Knife.
šance, že bude ignorovať efekt 5 sekvencia. Very good pre-war knife. Itaj. Není zlý. 1724 rublov je to bagatel. Problém je. Problém je v tom globálnejšieho súdka. Že na čo mi bude. Na 20%. No niečo odchádza, nebudem kupovať. Tiger potrebujem. Tiger mačetu. Keby ma Tiger, tak som sucho. To už potom budem mať sekač tosovať. No ešte si nejako gurmán. Potrebujem stretnúť obchodníkov, no. Pokiaľ nezužmením obchodníkov, tak sme... Čo je ty gurman? Čo je gurman? Čo je to se? Dal som si donosa lupienky zase? Čo som si povedali? Lupienky by sa mal povedať. Ty som sa zase sa s nimi naštosoval. Stiehnaj na tú. Možno by som mal ísť dole. Ja môžem ísť dole, musím ísť naspäť. Ako našiel som karavánu, ale to sú tie malé karavány. Lepšie ako žiadna karavána, uvidím koľko budú mať peňazí. Ne? 719. Nie je zlé. To je môžem predať, tie najväčšie kúsky. Máš do plechovku. Je najnáš fúzač. Rád fúzuje. Rád fúzuje. Fúzuj so stenou fúzačom. Ja no. On je povestný fúzovaním. Nemali ste veľa peňazí, ale... aspoň pár drobáskov. Koľko vlastne potrebujem na tie perky? V podstate už na to mám. Koľko mi to dá? Kariu aj mám 124. Mám 141. 124, pridalo mi to 17. 17 kill, pokiaľ je to. Stiehnaj náš fúzač. To ja fúzuje! Stiehnaj náš fúzač. Ktorý rád fúzuje. A ty máš nakladostia. Sú zlobe pesný súboj. To bola chyba. Ďalší ide z pesný súboj.
chlapiny, to neprejde. Čo máš za helmu? Máš kvalitnú alebo rasty? To bude asi rasty, čo? Pôjde ty, pridaj sa do komunity. Hey, something? Amen, Anon? Hey. Want to put it? I'm out to ask. Yeah. Brass knuckles are wide gloves. Máte rasty. Mučo, čo je? Čo loptočíš? Čo sa ti nezdá? Čo loptočíš? Točíš dozadu, čo? Točíš dozadu, ty grazel? Aj klieve. Chceš si toto ty grauze, lode si vďa. Zároveň si zaujím lupienky, nech si dám trochu do nosa. To uložíme. No poď, poď. Poď chlopáč. Jeden fúzač, druhý chlopáč. Oh, fuck, sorry, man. I'm pushing city. One behind you. One's behind you, here's city. Vítaj v klube fúzačov. Kde je náš fúzač? Rád fúzuje. Rád fúzuje. One man? One HP in man.
potom veľkého stimulanta si dať. Aj to mi nepomôže. Tak ma zabil. Čo teraz povedaš? Vieš, to je kľúčové skryť sa zástavom a... nepomôže. Go back, yellow, please. Or camp, yeah, camp, yeah, that's it. What's clicking? Quanti stanno? Aj oddycham. No, Marko. Čo? Môžem ísť sem. Skúsim zložiť tohto. Dneska som si napravil chuť, dal som 3 výhry za sebu teraz. Bieda. Veľká bieda. Vzal tak je za sebou. Z toho musíš byť zničený. Posledných 6 hier som vyhral 5. To ťa musí úplne devastovať. Práve, že si idem to ďalšiu. Piče, drát.
V piči alebo drahá? To som tu uložil až, to je hladina. Trojke som to neuložil. Asi ťažko, peťke. Peťke. Tieto vidy nemusím mať. Máte kvalitné PPS-ko. So, klasickú brokovnicu. Tiež nie je zlá. Koľko udržím? 141,6. Dvoje. To je spotrebné z obchodníkov. Čo ty, ty boj? Ty boj. Napíšeš kladbu? Čo za to? Si napíšem. Ale čo za to? Budeš mať dobrý pocit.
Čo hráš, jakú hru? Atom. Čo to je za hru? To je klasika. Klasická mázečka. Došiel si sem, by si jamal z bahn. Dobre, kde je ten posledný? Tam stojí. Ten posledný uteká. Tá hra vyzerá ako sračka. Posledný uteká, teda vyzerá masne, práve že. Ideme na novo. Čo vyzerá na tej hre masne? Tvoj problém je, že ty si nehadal hry, kde treba rozmýšľať. Hrával? Preto ti vyzerá ako sračka. Hrával som také hry. Tak očividne ich nemáš rád. Mám, ale táto hra sa mi neľúbi. Ani po grafickej stránke, ani... Viem zaujímavé, že pozrieš, že u ktorá grafická bola lepšia ako CS-ko. Hráš sračkové CS-ko, ktoré vyzerá úplne na sračku. A ozýva sa s grafikou. V CS-ku nejde o grafiku. V tejto hre by malo ísť a... Kde sú tí mŕtve ľudia? Toto je nám. Však tá grafika je masívna v tejto hre práve, že? Očima to nevidíš. Nevidíš tie detaily? Nevidíš, ako to dobre vyzerá? Asi nie. No, vyzerá to dobre. Toto sú mŕtvi. To zjem. Uberiem. Ja som preťažený znova. Ja som nestihol dovesť. Koľko mám veci? 142 kg, 1 kg približne na vrch. Mám veľa brokovníc. Brokovnice, podľa mňa. Viac platená ako steel breastplate, takže... Obchodníkov potrebujem nájsť. Pokiaľ nájdem obchodníkov. Strašne veľa vecí na sebe. Aj. Where we go? Ako popravde, ja som ťa ešte nevidel hrať strategickú hru. Som hrával Heroes, Age of Empires, Commando. O tej povedz, keď si nejako pustíš. Nech to oslavíme spoločne. Ja už nehrám na tieto strategické hry. Som starý na tieto hry. A kde starý? Si v plnom rozkvete. Starý, čo povedal. Albi. V plnom rozkvete, ja povie som starý. Oje, push purple. Tieto.
What the fuck? V plnom rozkvete. No to ešte neopravil, to ešte ne... Aj. Na to čakám. Na to som tu. Nie, zoberiem to dookola tohto Red Fightera. Nebuď mi. Poď do nebíčka, poď do nebíčka. Poď do nebíčka. Kokos, keď zložujem lepšie brnenie, tešte sa. Teraz trpím, ale... Dávajte sa lepšie brnenie, lepšie helma ste. Ste dojderi duchovali. Kde je ten posledný? A už beží na mňa? No poď, ja bežím presne oproti tebe. Zastav ma. Zastav ma, Grazer. S tou pištolkou. Zastav ma, kým dojdem a s tou pestelkou ti vybombujem kečku. Ti najvyšlo, chlapina. Čo? Snažil si sa. Snaha tam bola. Of course, behind smoke, shit. Ale tie boli aké vecičky. Načo toto? Toto som mal tieto klov na kobal starý. 11.25. Načo ich nosím u seba, som ich mal dať do bedne. No, klov na kobal starý. Ale sa mi na to, že trošku zveladili martial arts, lebo martial arts bol úplne schopné, nemalo ani zbrane. Ale trošku to boostli, sa mi vidí. To bye. Trošku to boostli, no. Hrochoď, miluje mestečko Hrochoď. Problém, že teraz potom Shieldbreaker, potom Fang Like an Enemy. Potáň mestečko Hrochoď. Potom Pretoriana map. Ty to... Á, bieda je to, čo ti poviem. Ale či pozveš mestečko Hrochoď? Nie. Hm? No. Vidíš, že sa nachádza Hrochoď? Ide v pardeli. Čo myslíš, západ? Východ alebo stred Slovenska? Netuším. Tak skús. Východ. Hej, to na východí. Myslíš, že Hrochatia nie sú mocní chlapi? Neviem, ale viem, že si dobre vyspal. Čo si mal s plesníkovou, čo ty kurma? Čo? Čo si povedal? Mal si dobrý sen s plesníkovou. Nie, s tvojou sesternicou. Ste lepšie. Mám fall clip na site.
chcem svoju vtajku mať šeptu. Dobrik. Barbary. Ty tiež či keď zložím konečne lepšie brnenie a helmu, holy shit. Oskar. To strašne zakrepčíte. Nikola po sebe zabil jedného hráča, mám sa, že mentol. Chudák. Také bomby som mu dal. Vlastne trikrát som ho zabil. Tomi. Poď by. Kto je tento? Smoke ja. Poď do nebíčka. City, city. Lep. Však stále nemôžem cvičiť. Čo si opravil? Čo stalo? Nemôžem cvičiť. Dopovedal. Ty si kdo? Ty si kdo? Gasling is rolling, peace, blá blá blá. Vy to dobré hrete na tom? Let it be. Ty to? Čo? Koľko stojí tá hra? 15-16 eur, nech tak. Ty si ju kúpil? Nie, nie. A ako si ju získal? Kajaknúť som stihol. For the traders. One city, AVP. Don't pick guys, don't pick. Play time. Som nakazený poveznom. Rukavicu zoberiem, toto zoberiem, granát zoberiem, čiaľ to. Mám to sem. No aj prečo nemôžem cvičiť. Tak som to opravil, tú workbench. Veľmi zvláštne. Asi môžem cvičať, keď to je celé opravené, že? Full repair mode. Ja
Alebo som opojil nesprávnu vec. Som opojil workbench. To je toto. Ja som mal opojil asi living room. God damn it, workbench nie je... Nie sú posilovacie nástroje, to sú hendy na náboje. Rozumiem. Fixing the kitchen, fixing the rest area, sleeping and bathing areas. Workbench, restoration, kitchen, bedroom and bathroom. This is us. Asi rest je to. In a day. Á, MVP Whitebox. Takže o deň. Keď prídem. Ja viem, som nakazený poiznou. Kto sa tu vykašľuje, tu si daj toto. Suchu. Can we go together something? Budú tu tradery? Maybe aj. Neviem, či tu budú tradery, našiel som pavučníkov. Pavučník Granzlu. Don't think, man. A smoke card? Dám ti dve. Can you smoke what? Máte šťastie, že nemám mače tú tajgu. To by ste lúskali tabaky, keby som mal tajgu, chlapci. Can you smoke? One clap. Nothing. Tieto pavúky sú silná gormánka. Good. Nič. Obídem to ešte. OK. AVP B. Daj si do nosa. Daj si tonik do nosa. Tonik do nosa. Free barrel shotgun sa tuším neoplatí.
Tonik si už vypil? Nie, ešte tam kusok je. Som mi zdal. Kedy dobiješ tonik? Kedy budem? Som to odbachol. Koľko na 67 života? Je tu niekde oný? Oheň, neviem čo. Aby som mal na tuši. Ešte jedlo konzervované. Čiže to ja som ho vyhodil. Máš sendek, ten nepíš sendek. To je tu niekto. Dva heaven, vyklíš. Sú tu osy. Dva heaven, I mean. Keď som mal lepšiu masku 100%, tak by som sa nemusel báť týchto guest spoilerov. Tam tuším ešte jeden zále. Môžem dať asi sériu jednu. No z toho som zaujímavé suchu, toto máme. Nech sa tešie, keď zoženiem lepšiu helmu. Keď zoženiem helmu, nemám žiadnu. Helmu brnenie a masnejšie a potom vydržím ako kurva. Mám byť sere? Sú keď byť sere? Keď pravda je, že potrebujem mačetu tajgu, tajgu sa snaží zohnať už nejaký ten deň. Nie je to jednoduché za takú kvalitnú tajgu. Ani obchodníkov neviem zohnať. Nič, ja idem. Idem od teho to peč. Idem tam dole by bolo tu masné nápadli títo. Šialenci. Šialní fanatici. Čo dôvod, že máte tak na hovnú zbranu. Yeah, drop me. A zgropujete sa okolo mňa. To je zaujímavé. Go, dva mi nákladáte, vy fanatici. Podradní fanatici. One side. Chlapino.
Konec kafe. Kampus. Can you push me? I try all the things. Oh, kam bych sa v kuse boostovať. Kale povesný booster. Má konekta? Môžete volať booster konektorom. Wow. Král boostuj konektory. Na povestný booster konektorový situácii. Uvidí konektor, prvé čo spraví je, že ho boostne. Nič, ide na šiestu sériu. Neviem. Boostný konektor! Boostný konektor! Boostný konektor! Strojček potrebujem ísť dať nabiť. Ide sa pozrieť, kde je. Na. Si zdať Ligo jedno. Freestyle, Lukyho freestyle. Za dieľa som strašne sprostý. Lebo ja keď vidím hráča, ktorý má veľa killov, ja sa držím s ním, on je tá cesta. Kdežto v našich hrách ja mám veľa killov, dominujem a nikto so mnou nejde. To je úplne neskutočné. Je tak ľahké výhry, čo sa prehrávajú kvôli tomu, že ľudia sú sprostí ako ľudia. Sprostí ako človek. To je najlepšie prirovnanie, aké môžem mať. Nie, napríklad úplne, či vyhráme alebo prehráme. Ja sa chcem zabaviť. A väčšinu hier s tebou sa splní účel. Tak ja sa nezabavím ani jednu. Ja nekým sa naposledy zabavil. Aj to je... A máme sme aj také, kde sme sa nasmiali. Máme ďalší také. Veľmi zriedko. Tak jednu zo siedmi. Nya
Go with me, yellow. Trust me. Go here. Here. Dostal dve kritické šance po sebe. No, not now, fuck. Speed, it's aim. Quickse, das ist nur noch Quickse. It's a no, 100%. Take it down. Thank you.
Pýtal. Ty tam? Ty si sa zašiel. Ty šieš. It's just a nubbin machine. It's just a nubbin machine. Starting to stay honey. Usu nabija. Mašina se nabija. Da nabija je telefon. Vidim, že už je ten finišuje. Nabija je mašinu tuto. Mašina číslo 2. Da li si kliksera? Mám na CS-ku náročných 2500 hodín. Čo? Mám 2300 nejako. Počkaj, menej 2000 vlastne, alebo ja som tento účet zobral, keď tam bolo 500 hodín. Ty nemáš ani svoj Steam? Ty si kúpil Steam? Hej, hej. Od spolužiaka. Vyhodal, čo? Klasika, král. Počúvaj ma, akože tak nezobral by si s tým s CS-kom, tam bolo ešte nejaké hry, tam boli k tomu, bolo zadarmo? Keď vtedy CS-ko stalo 12 eur. Som ušetril. Čo je na tom? Bombička! Zajtra to príde, zajtra to vypukne. Potom ako stehno bol na pohovore, nejak je ticho, ťuči, kvasi, čo sa deje? Štvrdo zarezerva, máš ti niekde? To
spodok, tam dole dozval traderov sa mi zdá. V tej spodnej časti pozriem to. Tak, tak, to je kámoš. Tak, tak. Ja mám takých kokotov kamarátov. Počúvaj ma. Hej. Vysvetloval som mu, že čo robí v robote, že ma to nebaví s tými ľuďmi a tak, ale že nebuď neochotný, mal by si zaučiť druhý, byť kolektívny do píce. A ja, ja som mu napísal, že nem chcem na píce, a on mi na to psal, ty keď ozaj, však ako chceš budovať vzťahy. Keď potom je traderov, tie perky už zmenil na tých traderov, či ešte stále ich dali? To je ma zaujímalo, či mačky naozaj tak vidia, tak dobre vidia v tme. Tak asi keď lovia v tme, tak si áno. Neznamená nič. Hello. Či lovíš v tme, ja môžem tiež loviť v tme, ja nemusím vidieť dobre v tme. I don't like meat, but okay. No point je, že pokiaľ sa vidí myši myši v tme, myši v noci žijú a cez deň spia. To je vysvetlilo, prečo mačky lovia v noci. One on the land. Čo neznamená, že geniálne vidia. On highway, highway. Poď sem. Poďte sem, gurmáni. Dostajte prepalice. Ten to pôjde ako druhý. Ten s tým lukom neviem, čo chce. I'm low. Dole si mi neosušil. Ty pôjdeš ako prvý, no, hey, si mi neosušil. Ego by. Máme. Píče, pomelil som sa. God damn it, pomelil som sa. Umelil som preklikol. What the fuck? Can I shut you?
Si bol celkom odolný, chlapina. Revenant! Hokejová helma, to používate. Klasici. Používaš hetmofona. Vlastne klasik. Keď som non-stop našiel trader a teraz vôbec zamyslel. One boost. Big boost, big boost. Una big boost. Go back, Bob, go back. Mid is open. I watch connector. Quixer Makovi, Quixer Majovi, je to náš Quixer. No keď stretnem karavánu, samozrejme je to malá. A samozrejme u seba nič nemá. Samozrejme, že stretnem malú karavánu.
na čo by ste tie... No tak... Je to, sú tu, sú tu. Ja nemám u seba nožík žiadny. Oh, jo. Asi by som mal preto si kúpiť ten sovietský Army knife. Ja nemám u seba nož. Omylom. Nepredávate nejaký nôž? Hoci aký špek. Predávate jeden nôž za 68. Dajte, dám ti za neho jednu kávu. Dovolím to. Skinovač. Možno si mal kúpiť ten Soviet Army Knife. Moc mu neverím. No 5 až 20, to sa vidí strašne malo. Ako má nejaké perky. Aby som nepoužíval pánovicu. Ako pánovica není až taká dlhá, to tiež pravda. Mohol by som tam hodiť ten Soviet Army Knife. Idem ho kúpiť asi, idem ho kúpiť. No. Je to predsa len sovietský útočný môž. Možno. Možno sa osvedčím. Daj. Ja som stretol karavánu, ale málo. Možno budú mať sovietský nôž aspoň. Vy dokáli si tak biedni, že nemáte ani peniaze. To je skutočné. Ste úplne ničom utíkali. Vy nemáte nič. Ty kokos, to som ešte nevidel. Vy nemáte absolútne nič. Nekúpiť ten môž. Made of 1 HP. Ah. Connected. Well, I was thinking. When is close yellow? Maybe heaven. Poď do nebička. Poď do nebička. Kráľa volá do nebička. Poď do nebička, poď do nebička, kráľ ťa volá do nebička. No, no, no.
Man. Poď do nebička, poď do nebička. Král ťa volá do nebíčka. Kúpi ten suvet army knife. Kúpim ten nôž. Škoda, že nemáš tajgu mačetu, ale... Aspoň máš toto. Koľko mám sekvenciu teraz? 11. Amen. 16. Safe, everything. One heaven. Go. Soviet Army Knife, to je začiatok. Ešte potom je zohľad tajgu a... Fúde. Mám medzi nohami tajgu. Mám to dotku. Ako z kamen. Mám medzi nohami tajgu. Mám to dotku. Ako z kamen. Mám medzi nohami tajgu, mastodonku, ako z kamen. Mám medzi nohami tajgu, mastodonku, ako z kamen.
I can do one. Main, two guys, main. Okay. Four pushed. One ice fed. Two ice fed. What the fuck? Už je veľká karavána. Keby ste išli do Peregonu, tak by som išiel s vami a si ťažko povedať do Peregonu, čo? Nemáte na BN do Peregol náhodou? Tu máte len k tomu len môcť zota. V okolnice tieto solvy sa oplatia. Čo tam je tak si gilom, aj Peter? Aj klasický kál. O tam, no jo. No, tam nejdem. Do Paragonu by som išiel. Chcem. Don't be toxic. Don't be toxic, guys. Guys, don't be toxic. You don't play better. Don't be toxic, guys. Guys, no toxicity. Jesus. Don't be toxic, guys. Don't be toxic. Král na naklada. Katastrofálna hra do piče, takéto kakatiny, čo mám v týme. Don't be toxic, guys. Povedal si im, neboj toxic. Motivuješ ich k lepším výkonom. Motivácia k lepším výkonom. Tam ti rozbil ruku. Počul si to? Mhm. One page, tak je nabitého z čilo, keď bude... One man, low. Ja, si to je nepripustná tematika. Toxicita je veľmi nepripustná tematika. Daj si piču, lebo ťa vypnem.
Počkaj, idem do 9. sériu, koko. Čo tu búskaš, tabak? Piče. To skurví si myslíme. Man squeaking. I need help. Počkaj, na 9. sériu. Počkaj, chlpo, chlpo. Ja si im leďba sériu. Čo? Čo na mňa letíš? Ja si im leďba sériu. Leďba sériu si dám. Leďba sériu, burma. Jednu sériu, Gurman. Iba sériu. Iba sériu, neboj sa. One toxic, last toxic. Play together, try them there. Je to ten Quixer. Dobre som sa to za... Aké akcie majú v home gyme? Oni čo?
Why not? Starak prehral. Nedarí sa mi. A tak berá to športové, môže sa každý zrdali. A stále na šancu vyhrať. Как мы стояли с тем крючком? Mám takú hru, že tí hráči proti mne sú slabí, ale ja proti ním neviem hrať absolútne. Zabijajú na takých pozíčkach, kde už som život nepovedal, kde sú. Keď som ja na nejakej, tak už sa tam pozorú. Úplne proti slabokom prehrávam. Or is it B? Wow. Green card, you die. What the fuck? Level 13.
Práska si Gurgur? Čo? Gurman. Petučko stiehno, máš v robote? Odsýpa tvrdo? To je čo? Kde je ten fúzač? Nemáte žiadne peniaze, máte 136. A spíti, aj vypíti. A katastrofálne číslo. Čo si ty? To je katastrofálne číslo. A spíti? Pán dilematika. A neviem, čo vám predám za to číslo. Mám si jedno kondenzované mlieko. Čo si dáš? Si mám dneska mlieko? Nemám. Mutanta? Uh-uh. Kedy si dáš mlieko? To je malé. Sekvenciu opäť zvýšil, že? No neviem, to tak neviem, ktoré je príčia. Á, to neviem. No už by mali fungovať. No už fungujú. Cvičujem na nástroje. Practice agility of the barbell. Nechcem, aby si ďalej upravoval asi, či? Upravíš to celé? Čo ti ešte chýba? Workbench 2000, kitchen 4000.
Pravda, že mám sekvenciu. Fuck. To je ťažké s banditami, z Olivy. Slave trade mi. Veľmi ťažké. 4000 rublov som zaplatil za to. Musím sa ma vykadiť. Máte 17 rublov. Čo spravím so 17 rublami? Prišiel som opravne a zviem 6800 živo. Karavána. Čo máte na napárdovať, že nedlomujem? Máte 482 rublov. Čo je najlepšie? To vystačí na jedno toto. Plus minus. Ešte doložíme kávu. Čo? Čo tu poobehuje, čo chlopo? Čo sa pozrieť, ako 5 peniazí, sieť. Kľudne. I'm a say you... lonely. Čo keby sa posedil ako 5 peniazí a v kľude sedel? Ešte si unavený, tak chlúsim aj sropnúť. Doc pečím. Mám plný nás banditi. S týmito banditmi sa vyrovnáme ešte, dobre? Idem dať poslednú sériu. Počkaj, len dám sériu! Out in her lonely. Oh.
Podole mu ko. Vypustil vedu. Nebuď šarlatán. Main. Side.